A sme na pretekoch. Troška blúdime. Ale tu je to super na tejto cestičke. Pekne tu je. Akurát ma už triesla bolia. Už pomáhať nebudem. Miro, ten je tu hneď predo mnou. Ako príroda nádherná, všetko. Fantázia až na to blúdenie je úplne brutalistické. Stretet! OK, stretet! GG! No. A teraz kde? Tu? Alebo tu? A ideme rovno. OK! OK, stretet! Tam nič nejde. Aha, tu sú skútrové stopy. Dobre, orientačný bod. Skúter, stopa. OK, hadi, môžeme ísť, ideme asi dobre. Rýchto, rýchto, parádička. Ečo. OK, OK. Toto už si hodili tempo, mitkové, cupkači. OK. OK. Nejdem tie nohy rozbehať. Jo.